Končil nám projekt a ja som dávala dokopy finančné podklady pre finančnú správu. Moji kolegovia zo Sýrie mi doniesli všetky bločky z nákupov v Sýrii. Triedila som ich a prekladala a snažila sa zistiť, čo na nich je. A zistila som, že máme veľký problém. Auto, ktoré sme používali pri distribúciách, sme mali podľa projektu prenajať a oni ho kúpili. A tak som išla s takou malou dušičkou na stretnutie s finančným manažerom a hovorím mu, auto, ktoré aj teraz používame na distribúcie hygienických balíčkov od vás, sme mali podľa projektu prenajať a my sme ho kúpili. A ja som čakala, že mi povie, je mi to ľúto, budete musieť peniaze vrátiť. On sa mňa pozrel a hovorí mi, viem, že to auto je potrebné a máte šťastie. Tento projekt bol z finančných prostriedkov od pravidelných darcov z neviazaných zdrojov, takže to vieme upraviť. A pre nás to bola veľká úľava.